Vítam vás pri novom dieli rozhovorov o umení. Oleg Cipov je výtvarník a pedagóg, ktorého som spoznal, keď som sa chcel zlepšiť v maľbe. Učí výtvarné umenie na umeleckej škole a je rovnako zaujímavý umelec, ako je aj dobrý pedagóg. Oleg, aká bola tvoja umelecká cesta? Parádna. Bola to jazda, hej? Je to jazda. Je to jazda. No, začal som ako všetci. Kreslil som si od malička a kreslil som si veľa. Zdedil som po rodičoch veľa kníh. A občas, keď v tých knihách listujem, tak stane sa raz za rok, za dva, že vypadne od nich A5 a 4 zložená na polovičku s ruskými a nemeckými vojakmi, ako na seba strieľajú lietadlové lode, vrtuľníky a kresbičky z obdobia, keď som mal možno 7, 8, 9 rokov. Áno. A je to vždy teda akože parádny zážitok. Jasne. No tak som si kreslil, chodil som na zušku, potom som išiel na strednú umeleckú školu do Kremnice. Počas posledných 2 rokov štúdia na základnej umeleckej škole, vtedy LŠU, ľudová škola umenia, tak nám prišla nová pani učiteľka, 25-ročná dievča, ktorá mi vtedy teda samozrejme prišla ako nesmierne dospelá a takmer stará. Mm-hmm. A začala nás učiť spôsobom, ktorý bol, tak ako si to vieš predstaviť, ako nový vietor, nová metla. Bolo to veľmi zaujímavé. No ale keďže som nebol ten typ žiaka, ktorý by mal ambície ísť ďalej na gymnázium študovať alebo proste niečo podobné, tak mi prišlo úplne prirodzené, že ísť do tej Kremnice na tú umeleckú priemyslovku. No. Čo bola jedna z volieb v mojom živote, i keď som sa o ňu nepričinil, ale dodnes som nesmierne šťastný, že som mal možnosť chodiť na túto školu, pretože to bolo v rokoch, myslím, 88, 92, ak sa nemýlim, že tá škola bola na vrchole, hej, že to bolo, učili tam tí najšpičkovejší pedagógovia v daných odboroch a to štúdium bolo veľmi vyťažujúce. Dennodenne sme niekoľko hodín kreslili, modelovali, robili tvorivú prácu, navrhovali objekty alebo sochy, medaily, reliefy, objekty, ktoré sme potom realizovali v dielniach. Čiže toho praktického vyučovania tam bolo nesmierne veľa a bola to paráda. Bolo to prínosné. No a potom som išiel skúsiť tak, ako takmer všetci moji spolužiaci na Vysokú školu výtvarných umení do Bratislavy. Na sochu. No a takmer, teda tak, ako väčšinu mojich spolužiakov, alebo drvivú väčšinu mojich spolužiakov ma neprijali. Prišiel mi papier, že ďakujeme vám za účasť na talentovkách. Žiaľ, svoj talent ste nepreukázali dostatočne. Aha, takto, hej. Túto vetu si dodnes pamätám, lebo som si povedal, že wow, že takto sa to robí. Nebolo to tým štýlom, že my sa vám ozveme, hej? Nie. Prišlo mi to ako také oveľa rafinovanejšie ešte. Teda dať mi najavo, že nie som pre nich zaujímavý. Čo som ale s odstupom pár rokov pochopil, že išiel som tam ako 18-ročný chlapček, ktorý nemal vtedy v tom veku názor takmer na nič o svete, o živote. O tvorbe som nič nevedel. Mal som pár prchavých pubertálnych zážitkov. Pravda je, že sme boli vynikajúco kresliarsky a modelársky pripravení, ale na Vysokú školu výtvarných umení
im to nestačilo. Bolo to tak, že vždycky zoberú radšej uchádzačov, ktorí majú už nakročené k nejakému vlastnému názoru, proste trošku zrelších ľudí. Čo som akceptoval, že je to správne a malo by to tak byť. Tak som išiel na Univerzitu Mateja Bela do Banskej Bystrice na výtvarný odbor s pedagogickým zameraním, teda učiteľstvo výtvarného umenia, výtvarný odbor, čo bola tiež vynikajúca voľba. V tých rokoch tam učili, trúfam si povedať, tí najšpičkovejší pedagógovia na strednom Slovensku, o čom teda, čo potvrdzuje určite aj teda fakt, že keď v nejakom 95. 6. roku založili v Banskej Bystrici Akadémiu umenia, tak takmer všetci moji vyučujúci pedagógovia odišli učiť priamo aj na Akadémiu umenia. Takže tak toto bolo trošku teda z tej mojej histórie študijnej. No, školu som skončil a začal platiť účty. Jasné. Na škole si sa stretol s mnohými technikami. Ktorá ti z toho najviac prirastla k srdcu? Máš pravdu, s mnohými. Veľa sme modelovali. Veľa sme kreslili. A pravda je, že na strednej škole som nenamaloval nič. Môj študijný odbor si nezakladal nezakladal si na malovaní, ani vlastne princípy toho odboru, čiže umelecké odlievanie kovov, vlastne nevyžadovalo nejaké maliarské zručnosti. Malovať som začal na vysokej škole. A zistil som, že je to paráda, že ma to vlastne nebývalo, alebo teda neznámym spôsobom dovtedy pre mňa uspokojuje a už som neprestal. Takže takto. Takže dá sa povedať, že to malovanie a kreslenie mi zostalo. Mám to najradšej a teda ten rozdiel je taký, teda, že kresliť môžem okamžite, ako ale chytím do ruky papier, ceruzku, fixky. Kdežto to malovanie si vyžaduje predsa len nejaké podmienky, nejaké zabezpečenie. Čiže už to človek musí tak trošku plánovať, že budem malovať. Takže to kreslenie by som z toho všetkého vytiahol jednak ako moju najobľúbenejšiu výtvarnícku činnosť, ale aj obecne ako vlastne tú najdôležitejšiu činnosť, zručnosť, nielen pre výtvarníkov, ale obecne pre každého človeka, keďže vieme, že v istej etape ľudského života, keď je teda človek veľmi malý, keď je dieťaťom, v období tých prvých rokov je to kreslenie vlastne ten najdôležitejší a najrozvinutejší spôsob komunikácie toho dieťaťa s vonkajším svetom, keďže nevie ešte rozprávať, nevie písať a nepozná tieto mainstreamové komunikačné prostriedky, formy. No a vieš, máme pocit, že decko si čmára, tak akože pozor, aby nečmáralo po stole. Ale to dieťa nám tým niečo hovorí. Hovorí nám o svojom vnútornom svete, o svojej skúsenosti, o svojom rodiacom sa vnímaní a prijímaní sveta. To, že väčšina ľudí týmto raným detským kresbám a vôbec výtvarnému prejavu detí nerozumie a nevie ho dekodovať, nie je chyba detí, ani chyba kresby, ako proste
úžasného fenoménu v živote človeka. Takže toľko ku kresbe. No, to je pre mňa zaujímavá myšlienka, ale naozaj to tak je, že pre to dieťa je tá kresba pre človeka v malom veku je tam prvým dorozumievacím prostriedkom. Nikdy som si to neuvedomil, naozaj je to skôr, ako dokáže hovoriť, písať, čokoľvek. No. A čo sa týka kresby, to môžem aj u teba potvrdiť, ako ťa poznám, tak ty si kreslíš tie svoje postavičky každú voľnú chvíľu, takže to je tiež super. Bojujem s tým, snažím sa stále viac si kresliť, kedy sa to dá. Keď som nastúpil na Zúšku pred 15 rokmi, tak som mal takú ideu, že zamestnám deti a budem si robiť svoje. Aha, jasné, áno. Dáš im prácu, čo majú robiť. A táto bublina veľmi rýchlo spľasla. Jasné. Ale teda z príjemných dôvodov, že som objavil čaro práce s deťmi a s mladými ľuďmi obecne. A vôbec som to teda tú nemožnosť pracovať na vlastnom diele, na vlastných dielach, vôbec som to nepociťoval ako nejakú újmu. Jednoducho som si uvedomil, že vec sa má takto, že to výtvarné vzdelávanie a obecne vzdelávanie si vyžaduje 100% zo mňa. Že pokiaľ chcem obstať, pokiaľ chcem zasiať, tak musím tomu venovať absolútne 100% čas, energiu, všetko zo mňa. No. Je pravda, že v posledných teda rokoch si hľadám nejaké skuliny, drobné miesta, drobné časové úseky, kedy môžem si aspoň kresliť. Hej. Nevytváram žiadne veľké dielo, ale keď mám čas na 2 minúty si sadnúť a neodpovedať na otázky a nezaoberať sa logistikou vyučovania, už len keď si nakreslím pár čiarami nejakú myšlienku, ideu, tak je to fajn. Je to krok dopredu. Ja si myslím, že aj pre to dieťa alebo pre tie deti na hodine to môže byť inšpirujúce, aj keď sa ti to nezdá. Ale vidia, že aj ty máš chuť a potrebu niečo vytvárať, že pán učiteľ si sadol tu na 2 minúty, si niečo nakreslil. Možno sa ti to zdá, že si to nevšímajú, ale ja si myslím, že to pre nich do budúcna bude. Že to si len nie si pre ne len niekto, kto im tam určuje, čo majú robiť, ale že aj ty sám tvoríš. Nie som si istý, že či mám tieto ilúzie. Dobre, nechaj si ich. Ale ja si myslím, že a keď nie všetci, ale určite pár takých to bude tak vnímať. Zachrániš jedného. Zachrániš jedného, presne. Zachrániš všetkých. Je to pravda. Deti sú vnímavé, deti vidia, čo robia učitelia, čo robia dospelí v ich životoch, v ich blízkosti. Takže to dieťa, aj keď netuší, tak to všetko nasáva a ukladá si do svojho harddisku. Tak. Takže to je naozaj tak. No, tie ostatné veci s tou budúcnosťou mladých ľudí, tak tam by som volil opatrnejšie slova. To by bolo na iné video. Áno. Jasne. Dobre, takže ty keď maluješ, viem, že teda využívaš najčastejšie 2 techniky, čiže olejomalbu a akryl. Vieš ich tak nejak zhruba porovnať z tvojho pohľadu? Poviem ti to takto. To je olejomalba. Čakám, kým mi ten podklad tak dobre uschne, že keď potom začnem na to malovať tie dominantné veci, ktoré chcem mať v popredí, nebudem nejakým spôsobom zasahovať do toho podkladu, kde už proste vyzretý je vyschnutý. Budem malovať nezávisle od toho, čo mám už namalované. No, s olejom vieš vytvoriť krásne, rozmazané, rozostrené, zamatové prechody z jednej farby do druhej farby. Zamatové prechody z jedného tvaru do druhého tvaru. Čiže tvary, ktoré sú veľmi príjemné, mäkké, soft, zamatové.
plné tieňov a svetiel, proste veľmi mekučké. Hej. Cena za to je, že to neurobiš za hodinu. Cena za to je, že z dôvodu, že tie olejové farby schnú dlho, teda od niekoľko hodín po niekoľko dní, mesiacov. Ano. To súvisí od hrúbky vrstvy, od typu olejovej farby, od vlhkosti vzduchu, od teploty. Tak vzhľadom na to s tým obrazom sa celkom teda nie narobíš, ale musíš ho robiť s rozmyslom. Hej? Že musíš to trošku aj plánovať, uvažovať pri tom, hej? Čím začnem, ako budem pokračovať, čo ďalej. No a akrylové farby, inými slovami farby na báze vody, vieš namalovať obraz za hodinu, za pol hodinu, vieš urobiť skicu, za koľko chceš. Hej? Podstata je, že tú akrylovú farbu naniesieš štecom alebo čímkoľvek valcom na podložku a behom 5 minút, 10 je suchá a stane sa z nej plast. Už nie je cesty naspäť. Nerozmočíš ju vodou ako povedzme temperu čiastočne. Ten akryl proste stvrdne a je z toho plast. To, čo dnes voláme ako akryl, pár desiatok dozadu sa nazývalo ako latex. Principiálne je to isté. Hej. Je to farba, alebo je to hmota, ktorá je vodou riediteľná, spracovateľná, ale iba do momentu, kým nevytvrdne. A ako náhle vytvrdne, tak je hotovo, je koniec. Čo ale nemusí znamenať nutne, že je to koniec, pretože keď ti nejaká farebná plocha zaschne akrylom, môžeš ju prekryť úplne inou plochou. Čiže ty môžeš čarovať do nekonečna, kým ti to nezačne sa odlupovať od seba. Hej. Ale teda, čo sa týka obsahu, povedal by som to tak, že ten akryl je skôr vhodnejší na také expresívnejšie malovanie, spontánnejšie, dynamickejšie, hej, že proste vieš veľmi rýchlo zrealizovať nejaký výtvarný nápad, nejakú ideu. Ten olej sa hodí viacej na takých, alebo pre ľudí, ktorí radšej plánujú, majú radšej postup na nejakú takú prácu a teda očakávajú od toho vzhľadu tej olejovej farby nejaký, teda jak som povedal na začiatku, tie plynulé zamatové prechody, tie šerosvity jemné a teda takú mäkkosť od tej malby. Takto asi v základe. Ten základný postup práce si naznačil napríklad u tejto aktuálnej olejovej malby, čo máš na stojane. Teda bola nejaká podkladová farba, potom je podmalba, ktorá je aktuálna teraz a na ňu ešte budeš po čiastočnom zaschnutí alebo úplnom nanášať nejaké tie detaily, hej? Takto nejako. Áno, je to tak. Taký nejaký postup u teba. No, alebo možno u inej práce to môže byť iné. Ale čo sa chcem spýtať, ako to máš s nápadmi? Keď sa postavíš k tomu prázdnemu plátnu, vieš do detailu, že čo tam budeš malovať, alebo to čiastočne vzniká počas toho procesu malby? Je to rôzne. Niekedy viem presne, čo uvidím na konci po dokončení, po domalovaní. Hej, že mám pripravenú fotografiu alebo fotografie, mám pripravené skice, lineárne alebo aj farebné skice a tak ďalej. Čiže niekedy sú situácie, kedy dopredu viem, čo idem robiť a viem hneď, ako to bude vyzerať na konci. Častokrát je to v prípade nejakých takých komerčných zákaziek, lebo teda aj takým veciam sa venujem. Takže vtedy je ten postup prác takýto, že častokrát je nevyhnutné si to pripraviť takmer na 100%. Hej. No, ale pokiaľ si chcem malovanie skutočne užiť, tak malujem a neviem, čo bude. Hej. Nechám sa viesť ťahami šteca, farbami, vzniknutými škvrnami, kombináciami tvárov a tak ďalej. No a z toho titulu je vlastne pre mňa vždycky to
najmenej zaujímavá etapa toho maľovania je začať s bielým plátnom. Lebo biele plátno to je strašná nuda. Takže keď mám čas, alebo sú na to podmienky, alebo sa mi chce, tak, a mám niekoľko pláten alebo dosiek, čohokoľvek, tak si vlastne dopredu robím nejaké podmalby, že si ich vlastne pobabrem farbami nejakými, narobím si tam škvrny, línie, nejaké tvary, náznaky. A s tým sa mi potom pracuje lepšie. Hej. Keď už si zoberiem takto pomachlené doslova nejakú plochu, nejakú dosku, tak už v tom viem vidieť nejaké teda tvary, že tu sa mi črtá figura, tu sa mi črtá krídlo zo zvieraťa, tuto mám nejakú, ja neviem, architektúru možno a tak ďalej. A už sa na to napojím, už to začnem pomaličky dorábať a poviem to tak poeticky, nechám sa už viesť samotnými tými tvarmi a tým, čo na tom obraze vzniká. No. Súvisí to so skúsenosťou, že? A teda s rokmi, že proste vidieť, čo sa deje na obraze a citlivo na to reagovať. Hej. Tu pridám, tu nepridám, toto nechám tak, k tomuto sa vrátim neskôr. Tu sa mi črtajú ďalšie figúry a tak ďalej, hej, že vedieť, na čo sa zamerať. No a s tým potom súvisí tá najdôležitejšia vec, že ono si to vyžaduje takú už osobnú životnú skúsenosť. Pretože to malovanie takýmto spôsobom je vždycky nejaké také zrkadlenie. Mňa samého, teba samého. Maluješ teda týmto spôsobom, že ten koniec je otvorený, pre teba neznámy, tak ty vlastne zachytávaš to, čo sa ti deje v tebe v hlave, tak to lovíš na tom plátne, na tej ploche. Hej. Zbadaš, tuto je niečo, čo je so mnou nejako späté. Čo ťa osloví tu. A tie veci proste vyťahuješ a to ostatné, čo by tam aj mohlo byť, ale necháva ťa to chladným, tak to vlastne zatieraš. Možno ako pozadie, alebo a tak ďalej. Čiže to malovanie s otvoreným koncom je veľmi otvorený proces a je to veľmi taká osobná a veľmi emocionálna taká skúsenosť, zážitok. Áno, je to zážitok pre toho umelca. Taká cesta zaujímavá. Vtedy dokáže úplne vypnúť hlavu, všetky starosti a venuje sa len tomu. Keď sme sa bavili o tých námetoch, že máš, teraz to otočíme zase k tej práci nie, k tejto zážitkovej, že sa necháš viesť, ale že máš konkrétny námet alebo nápady, značíš si ich niekde do skicára, alebo keď ťa niečo napadne, neviem, v obchode, vonku, v aute, vieš si to niekde poznačiť, alebo udržíš si to v hlave, až keď prídeš do ateliéru, si to poznačíš? Áno, značím si to do asi 500 skicárov, ktoré mám na rôznych miestach v tomto dome. Som veľmi v tomto nesystematický, takže tie rešerše a záznamy a zapisovanie si myšlienok alebo skicovanie ideí, ktoré neskôr používam, samozrejme robím to, ale výsledok je potom taký, že aj tak to lovím z hlavy, pretože nemám to uložené tak systematicky, aby som prišiel, sadol si a teraz, no a čo ideme robiť a vyskladal to. Baví ma to si zapisovať niekedy, keď ma to chytí, hej, fotím si veci a tak ďalej, vytrhávam si stránky z časopisov v čakárniach. Pravda je, že v čakárni som dávno nebol, čo je dobrý signál. Ale takže takto, funguje to ako vravíš, ale v konečnom dôsledku ten najväčší zdroj je teda v mojej hlave. Hej, čo tam mám, že to... Jak sa hovorí, to mi nikto nezoberie, v tom lepšom prípade na najvyššie ja sám. Jasné. Tam mám stručnú otázku. Plenér alebo ateliér? Ateliér. Dobre. A aká časť dňa ti vyhovuje pre prácu? Dopoludnie. No, súvisí to s tým, že ja ako pedagóg pracujem po obede
Čiže to je dané týmto. A aj som si na to tak navykol, že už sa ani nepokúšam malovať večer a už vôbec nie v noci, ako čakanie na nočné múzy s fľaškou vína. A pri umelom osvetlení to je niečo, čo ide mimo mňa. Čiže do obeda prirodzené osvetlenie, nikto v dome, kľud, pokoj, vypnutý telefón, audiokniha, hovorené slovo, možno nejaká hudba a tak. No, výborne, tak si mi odpovedal aj na tie podmienky. Presne som si sa chcel spýtať, že čo si potrebuješ, aké podmienky pripraviť predtým. Takže potrebuješ kľud, lebo už som sa stretol aj s umelcami, ktorí práve potrebujú ten ruch. Že im to vyslovene vyhovuje, že v tom kľude nedokáže pracovať. Takže každý sme nejaký, to je. Skúsil som aj takýto spôsob práce, však chodil som na rôzne sympózia, workshopy. Zúčastnil som sa mnohých takýchto teda podujatí tvorivých a vyhovoval mi aj ten spôsob práce, je pravda. Ale to je trošku iný spôsob práce a to by som tu nerad rozvádzal. Jasné, dobre. Tak to mi to stačí. Áno, tak. Čiže ako rodinný typ a ako otec mojej dcery som šťastný, že mám tie podmienky, ktoré som spomínal ako prvé. Čiže vlastne veľkú samotu, fyzickú myslím, a pokoj a vlastný ateliér, v ktorom sedíme. Vlastný ateliér, no to mi príde ako úplná samozrejmosť, že neviem si predstaviť, akože, čo by som robil a či by som niečo robil bez priestoru, ktorý slúži len na tvorivú prácu, čiže ten priestor voláme ateliér alebo štúdio. Takže to je nevyhnutné. A ešte mám takú skúsenosť, že keď chcem malovať, keď chcem jeden deň venovať malovaniu, tak potrebujem 3 voľné dni. Ten prvý deň musím prejsť cez ten most z toho Matrixu do svojho vlastného sveta. Príde ten deň malovania a ten tretí deň sa po tom moste zase pomaly vraciam a pripravujem na to, čo ma čaká. Jasné. No, tak to je. Ale je to tak, áno. Ale potrebuješ sa zbaviť veci, ktoré ťa žerú v tom bežnom živote, všetkých tých prevádzkových záležitostí, ako vysýpanie smetí, platenie účtov, objednávanie sa u doktora a všetko toto a vozenie dieťaťa na krúžok a tak ďalej. Toho sa musíš zbaviť, pretože tak sa pracovať nedá. Aspoň ja to neviem. Sú ľudia, ktorí to vedia. Nemo im závidím. Ale teda môj spôsob, môj svet je takýto, že ja sa potrebujem toto všetko, to nehať proste preč a ďaleko. No. A potom začnem byť citlivý voči vlastnému vnútornému svetu. Aké sú tvoje obľúbené značky plátien, farieb? Alebo to neriešiš? Nie som ten typ, čo má obľúbené veci a tých sa drží neochvejne. Niekedy som v situácii, že si kúpim dobrý štetec. Niekedy som v situácii, že si dám vyrobiť plátna, dám si ich doviesť. Niekedy som v situácii ako tam, že prevetrám svoje staré malby a tá, ktorá mi momentálne najviac nevyhovuje, tak ju premalujem niečím úplne novým. Takže to je to také rôzne, že nezakladám si na tom. Naopak, ako čím teda viac sa tomu venujem, či viac malujem, tým mám stále
takú väčšiu istotu v tom, že to je to najmenej dôležité, že keď máš čo povedať, keď máš čo namalovať, tak je v zásade jedno, že čím to dostaneš na tú nejakú tú plochu. Lebo poznám ľudí, ktorí si zakladajú na tom, že proste robia si vlastné šepsy, napínajú si plátna a takto ďalej. Ja to rešpektujem, ale to je tá časť malovania, ktorá ma vôbec nebaví. Akože to radšej budem na záhrade ako... Šepsovať plátno a naťahovať. Áno, baví ma malovať, vytvárať vlastne, zviditeľňovať vlastných démonov. Tak v tom prípade to určite nie sú démonovia. Tak... Prídu mi veľmi pozitívne tie tvoje malby. No ale to je súčasť toho, že každý máme svojich démonov a s nimi vyliezajú aj, keď vlastne sa vieme s nimi vyrovnať a usporiadať si život v súlade s tým, že ich máme v sebe, tak vlastne vieme potom dať priestor aj tomu pozitívnemu a peknému v nás. Jasne. Z tých farieb som si tam všimol, ešte aby som sa vrátil k tej otázke, napríklad Umtonky tam máš. Áno. Umton je česká firma, ktorej teda farby, keď mám možnosť, si kupovávam si od nich aj tempery a aj olejové farby. Podľa môjho názoru sú veľmi kvalitné. Tie farby sú na to, čo môžem tuto kúpiť v tomto regióne, tak sú vynikajúce. Veľmi dobre sú aj taká tá umelecký rad olejových farieb od Kohinoru. To sú tiež veľmi slušné, kvalitné farby. Veľmi dobré, masné, pastózne, proste dobré odtiene, akože skvele sa s nimi pracuje, rozotierajú sa. Takže je pravda, že tieto dve značky preferujem. No a ostatné, ktorých stále viac pribúda, tak do toho nejdem, lebo párkrát sa mi stalo, že som si kúpil farby, o ktorých mi niekto povedal, že však sú výborné a nie sú také drahé, tak som vlastne veľmi rýchlo zistil, prečo nie sú také drahé. Lebo sú nekvalitné. No. Áno, častokrát je to o tom, že aj tá cena je častokrát vodítko k tomu, že či je to kvalitné, či nie. Je to tak? Ale zase na druhú stranu, čo ma u teba prekvapuje pri tých štetcoch, ako si aj spomínal, že teda máš aj kvalitné, ale že naozaj som u teba videl aj také obyčajné, jednorázové, lacné štetce za pár centov. Ty sú paráda. Ty mám najradšej. Raz za rok, raz za pol roka idem do farby lakov v Prievidzi a kúpim si ich po 10-20 kusov z 2-3 hrúbok veľkosti. Áno. A nemusím ich umývať. Čo by som nemal hovoriť nahlas. Ale vyhovujú mi práve tou svojou nedokonalosťou. To, že tie štetiny sa lámu, ničia, že tie štetce sú proste chlpaté, nedržia tvár, že sú také ako niečo medzi kefou, mesiace používanou a štecom. Ale tá stopa toho šteca mi častokrát vyhovuje oveľa viacej ako tie dokonalé štetce, ktorí si dokonale držia tvár a ktorých vlastne takej tej veľmi presnej artikulácii tej stopy na tom plátne sa až tak niekedy desím, že mi to nevyhovuje, keď to proste maluje úplne perfektne, ako myslím, v tom technickom zmysle toho slova. Takže je pravda, že štetce mám rád také obyčajné, úplne také obyčajné a lacné. No a tak. Mojou obľúbenou otázku takmer každému je to aj môj problém, preto sa na to pýtam. Vieš, kedy je obraz hotový? Vieš si povedať, že hotovo, už tam nejdem doplňať nič? Učím sa povedať si, kedy je ten okamih, kedy už nejdem pokračovať. Lebo čo je to hotovo? Vieš, že to je...
Začneš malovať obraz, môžeš na ňom malovať celý život, na jednom obraze. Každý deň budeš mať na ňom čo meniť, pretože si každý deň iný. Si o 24 hodín skúsenejší, zrelší. Meníme sa, či chceme, či nechceme, ako proste svet a to, čo sa deje okolo nás. Naše životy nie sú nejaká nemenná štruktúra, naše životy a naše myslenie sa prispôsobuje tomu, čo sa deje okolo nás, sme sociálne bytosti. A čiže celý život by sme mali čo vlastne malovať na tom jednom obraze. Stále by si niečo menil, po pár mesiacoch, rokoch by si možno prišiel na to, že však toto úplne akože tu nemá čo už robiť, tu má byť niečo iné, pretože to sme my, tak sme sa my vyvinuli počas toho obdobia. No a ja si myslím, že je oveľa produktívnejšie, aj oveľa viac teda pridanej hodnoty na rôznych frontoch nám prináša to, keď si viem včas povedať, že dosť, na tomto už pokračovať nebudem a tú energiu radšej venujem tomu, že začnem pracovať na ďalšom obraze. A potom na ďalšom a na ďalšom. To mi príde ako oveľa rozumnejší spôsob, ako pracovať, včas sa zastaviť a začať niečo ďalšie, pretože sa z toho ľahšie môžeš učiť. Pretože tie jednotlivé stavy, v akých si uchoval tie obrazy, stále môžeš vidieť a môžeš sa z nich učiť. Vidíš, čo si robil pred 10 rokmi, čo si robil pred 8, čo si robil pred mesiacom, čo robíš dnes. A to je vlastne ten veľmi dobrý taký odrazový mostík k tomu, aby si sa vlastne zlepšoval. Že vnímaš celý ten proces. Že vnímaš to, ako sa tá tvorba vyvíja. Že chápeš to, že dielo nejakého umelca, akéhokoľvek výtvarníka, nemôžeš posudzovať na základe jedného obrazu. Ako to množstvo ľudí rádo robí. Nevedomky a neznajúc fakt, že vlastne každé dielo umelca je záznam jeho práce počas minimálne od niekoľkých rokov až po niekoľko desaťročí. Vytrhnúť z toho niečo z kontextu a hodnotiť toho umelca na základe jednej veci je nezmysel. Hej? Že to je vždycky proste len jedno sklíčko, jedna čriepka z celej tej obrovskej mozaike toho diela. Hej? Čiže vždycky to treba posudzovať tak ako v rámci celku, komplexne. Hej? Že mám výtvarníka, začal takto, pokračoval takto, dnes je tuto a kdekoľvek sa vyvinie, bude to dávať zmysel. No, takže sa učím hovoriť si, dosť, s tebou končím a mám plány na nejaký ďalší obraz. Takže tak je to. No. Teraz si mi prihral jednu otázku. Ty ako študovaný umelec v umeleckej sfére poznáš všetky tie izmy a to, jak to celé postupovalo, jak sa to vyvíjalo. Myslíš, že je možné ešte vo výtvarnom umení vymyslieť niečo nové? Ako boli tam tie zásadné nejaké milníky, kedy vznikol impresionizmus, kubizmus a podobné. Myslíš, že ešte sa dá niečo vymyslieť, alebo už je všetko vymyslené? Ťažká otázka, že? Nie je to ťažká otázka. To nie je dobre položená otázka. Pretože to, čo si myslíme o histórii umenia od dnes do tej najvzdialenejšej minulosti, to, čo o nej vieme, to, čo si o tom myslíme, tak vieme na základe toho, čo nám o tom povedali novinári, dejepisci, historici. Čiže ľudia, ktorí sa zaoberajú faktografiou, ale v skutočnosti vedia figu borovú o pocitoch nejakého umelca alebo o tom, čo malo v hlave Michelangelo, keď maloval Sixtinskú kaplnku po tme.
No a títo ľudia, ktorí to umenie škatulkujú, kategorizujú a sortujú, tak tí dali dokopy partiu vlastne ľudí, ktorí nemali spolu nič spoločné a vytvorili z nich fauvistov. Takisto novinári dali dokopy partiu ľudí a začali ich posmešne označovať impresionisti. Väčšina z nich sa vôbec v živote nevidela. Nemali dôvod proste. Každý si maloval svoje, zhodou okolností v nejakom časovom rozmedzi. Prišli mnohí výtvarníci k tomu, že zrazu uvoľnili rukopis, prestali malovať akademickým spôsobom a niekto, aby sa o tom dobre písalo, to dal dokopy. Nazvali ich, dali im nálepku na čelo a my to tak dneska berieme. No ale ono to tak vôbec nebolo, že celá tá história umenia, výtvarníctva je sledom jednotlivých životov, jednotlivých umelcov a není to proste akože tá história toho umenia v skutočnosti vôbec není nejako štrukturovaná, hej, že to boli títo a to boli títo a po nich prišli títo. A na nich reagovali títo. To sú... Aha, že to sú... Áno, spätne sa to... To sú texty, ktoré slúžia k tomu, aby sa o tom... Aby tomu ľudia mohli trošku rozumieť, aby si to mohli roztriediť v hlavách, zaškatulkovať a tak ďalej. Čiže, a to je odpoveď na otázku, že ty nevieš, aký budeš mať zajtra deň, aké sa budeš cítiť a nevieš, čo zajtra namaluješ. A už vôbec netušíš, kto o tom o 2 roky čo napíše. Áno, presne, že čo spätne, ako sa na to nejaký historik umenia pozrie na túto našu dnešnú dobu a kam ju zaškatulkuje, jasne. Môže byť. A keď sme už boli pri tých umelcoch, máš nejakých obľúbených umelcov, ktorí ťa inšpirujú? Nie, že nehovorím, že ich napodobňuješ, ale jednoducho. Mám, teda všetci máme svoje také nejaké idoly, ale už ma to tak neberie, už tie životopisy nečítam a tak ďalej. Keď mám možnosť niekde v Európe ísť do galérie, kde sú moji obľúbení maliari, tak samozrejme nevynechám príležitosť si to ísť pozrieť naživo. Takého Francisa Bacona. A ak všetko dobre dopadne, tak onedlho uvidím práce ďalších svojich obľúbených maliarov. No a takže mám ich veľa, akože to si myslím, že to by bolo tiež, bolo by to tomu treba venovať obrovský priestor na iné, hej, že v podstate každý zmysluplný autor ma nejakým spôsobom ovplyvnil. Teraz rozmýšľam práve nad tým, že Jackson Pollock. Dúfam nad tým, ako to technicky vyriešiť, aby si tento spôsob malovania mohli užiť moji žiaci v škole. Aha. Lebo je to niečo, čo je veľmi fascinujúce. Vidieť obraz niekoho, kto sa odpútal od toho, že proste si tam patlám štečekom niečo, proste postavil sa na to obrovské plátno na rebrík a tie farby tam vylieval z plechovíc a sypal tam piesok a tak ďalej. Ako to mi príde, akože, že to je úplne také prevrátenie toho, všetkého toho malovania za tých 2000-3000 rokov predtým. Áno, jasné. Vedia dnes ľudia oceniť umenie? Vieš, vnímam častokrát takú spätnú väzbu od ľudí, že však ty rád maluješ, tak nám niečo namaluj na stenu, však ťa to baví, nemusíme ti za to zaplatiť. Namalujem kosoštvorec. Hudobník, však ty raz zahráš, príď nám zahrať, máme oslavu. Arnolda Schoenberga, dodekafóniu a takéto. Áno, toto im treba ponúknuť v takom prípade. No jasné, akože chcete zadarmo, tak ja vám dám.
No, ľudia, ako vždy aj boli, sú ľudia schopní oceniť, a to aj doslova umenie, sú to bohatí ľudia. Tak ako to vždy ale bolo. To nikdy nebolo inak. To nemá nič spoločné s tým, že sme na Hornej Nitre, alebo že sme na Slovensku. Nič by sme od Michelangela, žiadne jeho dielo nevideli, nepoznali, nebyť toho, že ho sponzorovali a život mu platili tí najmocnejší a najbohatší ľudia v tých časoch v Itálii. Od pápeža Júlia až po bohaté rodiny obchodníkov, ktorí podporovali a umelcov a tak ďalej. Takže vždy to tak bolo. Proste kto žije a robí za chlieb a príbytok, strechu nad hlavou a nejakú prvoplánovú kratochvíľu, tak ten si nekúpi. Handmade obraz, aby si ho zavesil na stenu. Proste má iné starosti. Proste tak to je, tak to vždy bolo, tak to vždy bude. Dobre, blížime sa k záveru. Teraz by ma zaujímalo, či už od tejto, ako sa dokážeš odreagovať od výtvarnej práce, od tej pedagogickej práce? Čo sú tvoje koničky? Som fanúšikom Manchester United. Aha, áno. No ale to som teda chcel odľahčiť, ale no, toho malovania rado si až tak veľa neužijem, aby som teda relaxoval od malovania. Aby si mal potrebu, jasne. Pretože to malovanie je v tom poradí, čo musím urobiť, až nie na prvom mieste. No ale je pravda, že si potrebujem oddychovať od ľudí, od detí, od rodičov, obecne vlastne od ľudí. No a najlepšie mi robiť to, keď nemusím rozprávať, keď nemusím počúvať, keď som ticho. No a rád som na záhrade, ako pár rokov, čo som si obľúbil. Prichádzam na chuť proste tomu, že rastlinám a prírode a takému nejakému tomu tvorstvu, ktoré okolo nás žije a ktoré nám neškodí, ktorému môžem pomôcť vytvoriť podmienky. Takže povedzme, tá záhrada je niečo, čo mi robí ten pobyt na záhrade a tie činnosti, ktoré súvisia s nejakým udržiavaním záhrady alebo rozvíjením záhrady, tak to je to, čo mi robí dobre. No. No a keďže sa jar blíži, tak sa presuniem von. No a toho času strávaného v ateliéri bude ešte menej než doteraz, no ale ja to vždycky tak nejak podobieham. Jasné. A viem o tebe, že ešte rád varíš, okrem teda tej záhrady. No tak to sú silné slová, ale je to pravda. To by ma nenapadlo, že to budem takto verejne prepierať. Aha. Ale je to pravda. Rád si varím, niekedy aj náročnejšie jedlá, ale väčšinou také úplne jednoduché. Rýchle pokrmy, ktoré mám ako takú lepšiu náhradu tresky a salámy a proste jedál, ktorých som už zjedol toľko a už ma tak nebavia, že ma to donútilo proste ako postaviť sa k hrncom. A varíš v sebaobrane, hej? Ale s láskou. S láskou. Jasne. Dobre. Kde si ľudia môžu pozrieť tvoje diela? Okrem asi teda nejakých príležitostných výstav, teba na Facebooku dávaš nejaké veci? Áno, no, na Facebooku zverejňujem prakticky všetko, čo urobím, také, čo z môjho pohľadu dáva nejaký zmysel, ale moje diela si môžu ľudia pozrieť v mnohých domácnostiach a nielen na Slovensku, ale myslím si, že teda
do väčšiny z nich sa nedostanú. No Dobrý ale... deň, prišiel som si pozrieť Olegov obraz. A vysievam tu cipou na stene. Nie, nahradili sme ho niekým iným. No, výstavu v blízkej budúcnosti nechystám, neviem, nerozmýšľal som o tom, skôr teraz potrebujem niečo namalovať. No. Keď chceš urobiť výstavu, čo dáva zmysel, čo som si neistý, či sa mi niekedy podarilo, lebo toho času je málo a vždy tie výstavy boli takým kompromisom medzi kvalitou a množstvom. Žiaľ, no ale jednoducho taká tá situácia vždy bola tak, že sa s tým neponáhľam a uvidím, kedy to bude, kedy to príde. Občas tu v Prievidzi sa zapájam do nejakých kolektívnych výstav alebo prehliadok. Tam dám vždycky 2, 3, 4 nejaké obrázky, ktoré urobím, ktoré sú nové a to je tak všetko v tejto chvíli. No. Takže plány do budúcna? Máš aké? Plány do budúcna. Nemám plány do budúcna. Mám taký obecný plán, chcem byť stále schopný zvládať to, čo mi život prinesie. To je taký ten... To nie je plán, ale to je tá základná zručnosť, ktorú si hodlám stále udržiavať v dobrej kondícii. Aby ma nič nezrodilo natoľko, že by mi to zobralo chuť venovať sa tým fajn veciam, ktoré sú okolo mňa. Plus teda jar sa blíži, takže najbližší plán do budúcna je jasný v tvojom prípade. Áno. No, kedysi som mal aj také, vieš, že som maloval v záhrade, ale potom som zistil, že to ma rozptyluje, že tam som zrazu spadol, že toto môžem... ten pobyt v záhrade a vôbec ten svet rastlín sa stal pre mňa proste veľmi atraktívny. No a tak som to zavrhol a teda proste viem, že keď malovať, tak v ateliéri s dobrým hovoreným slovom naozaj. A to je proste... A toho sa hodlám držať čo najviac, najdlhšie. A ty máš aké plány do budúcna? Takáto je iný hovor, to natočíme potom v opačnom garde, hej. Nič, dobre, super, Oleg. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Prajem ti, nech ťa nápady neopúšťajú. Nech ti vyjde dobrá sezóna v záhrade a potom mi musíš dať nejaký dobrý recept na nejaké chutné jedlo. Ďakujem. Dám. Teším sa.